Tak, dnes vám ukážem, ako si pripraviť chrumkavé čabaty. Neže len budú chrumkavé, ale budú samozrejme aj šťavnaté s mozzarellou a grilovanými paprikami. Tieto papriky, ja som si ich upiekol v peci, pred chvíľkou som si ich vybral, takže musíme ešte chvíľinku počkať, aby sa trochu sparili, pretože ináč sa budú veľmi ťažko šúpať. Dôležité pri tých paprikách je to, aby sme vedeli, že musia sa ošúpať, kým sú ešte teple. Je dobré ich dať buď do sačku, alebo do misy s potiahnutou fóliou. Dá sa tam dať aj nejaký alobal na to. Každopádne to sparenie trvá nejakých 5 minút. Medzi tým si môžeme nakrájať čabatu na plátky a začať grilovať, pretože tento recept nielenže je chrumkavý, šťavnatý, ale aj rýchly. Takže naštartujeme si grilovaciu panvicu, na ktorú si nalejeme olivový olej a na rozpalenej panvici budeme grilovať tieto čabaty. My si urobíme také chlebičky, aby sa dali chytiť aj do ruky. Touto stranou to dáme na rozpalenú panvicu grilovať. Čo je dobré možno na týchto menších čabatách, že netreba ich grilovať z obidvoch strán, ale bude stačiť iba z jednej. Takže chlebiky sa nám grilujú a medzi tým si začneme čistiť papriky. Takto vyzerajú upečené papriky. Je dosť dôležité povedať k týmto paprikám, že tá doba pečenia je okolo 20 minút na 220 stupňov, ale treba si odsledovať tú farbu, aby boli čierne tie papriky. Pretože keď nebudú čierne, tak ani tá šupa nepôjde dole z tých paprik. Netreba ich vyberať skôr. Keď sú svetlé, tak tá šupa ide veľmi ťažko. A medzi tým si pripravíme ďalšie ingrediencie. Bude to rukola a mozzarella. Mozzarellu si môžeme natrhať na kúsky. V konečnom dôsledku na tej čabate to bude vyzerať super. Kúsky osolíme, okoreníme a pokvapkáme ešte kvalitným olivovým olejom. Samozrejme extra panenským olivovým olejom. Len takto zľahka to pokvapkáme. Osolíme, okoreníme. Čabaty sa nám opekajú. A toto je dôležitý krok. Každú jeden kúsok čabaty treba potrieť cesnakom. Stačí jednu stranu. Poďme sa venovať k týmto paprikám. Tá koža nemusí byť úplne celá dole. Ide o to, aby tam tá väčšina bola z toho dole. Takže keď tam zostane nejaká koža alebo nejaké menšie semienko z papriky, tak to nevadí. Papriky máme očistené. A papriky si nakrájame na také kúsky. Môžeme to dávať aj do tej istej misy. A teraz prichádzame k tomu marinovaniu. Je to veľmi jednoduchý spôsob marinovania. Skôr ide o to, aby tie chute sa spojili a môžeme to rovno servovať. Takže dal som si tam extra panenský olivový olej, vinný ocot a pridáme aj malinko cesnaku, len takto rozdrveného. A pridáme tam aj metu. Jedno, čo nám tam chýba, je to ochutiť čím iným ako čiernym korením a solou. Takto to krásne poprehadzujeme. A môžeme si to ukladať v štýle. Najskôr si dáme na chlebík papriky, potom príde mozzarella, pripravíme si ešte rukolu, veľmi ľahko to ochutíme citronovou šťavou, olivovým olejom a hoblinky síru grana padano. Dôležité je vedieť, aby tie ingrediencie boli rozložené na celej vrstve chlebíku, aby to nestalo na kope, ale aby šťavnatosť prešla aj do toho chlebíku, aby pokrývali čo najväčšiu plochu. Je dobré, aj keď sa objaví na každom kúsku trochu mety, pretože zakusnúť do mety je veľmi príjemné. Rukolu máme umytú v studenej vode a ako som spomínal, len si ju pokvapkáme malinko citronovou šťavou a olivovým olejom a to bude úplne stačiť. Netreba tam dávať nič navyše, netreba tam už dávať balzamiko, pretože v týchto paprikách je dosť octu a sú také svieže, čerstvé, takže na čo by sme ochucovali ešte niečím. A hlavne nám stačí iba pár lístkov, pretože nechceme zakryť celú vrstvu týchto chlebičkov, chceme, aby to aj z vrchu celkovo, aby to malo taký farebný dojem. Tak malinko kvapiek citronu a pár kvapiek ešte extra panenského oleja. A nesmieme zabúdať pri varení na také detaily, ako je sol, korene, pretože to je to najdôležitejšie. Odhadnúť množstvo toho je možno pre niektorých ťažšie, ale treba stále ochutnať, že či to je dosť ochutené a vtedy sa to naučíme najlepšie. Ako sa robia hobliny, to už asi všetci viete. Najlepšie je použiť škrabku na zemiaky. Ide o to, aby tie hoblinky boli fakt jemné a tenké, ne nejaké hrubé. Krásne farebné, chrumkavé a šťavnaté čabaty.